O chvíľu sú tu Vianoce a je najvyšší čas pustiť sa do pečenia. Poďte so mnou dnes upiecť takéto medomníky. Preosejte hladkú múku, práškový cukor, pridajte prášok do pečiva, sódu, bikarbonu a všetko dobre premiešajte. Pridajte 2 vajíčka, maslo, medovníkové korenie, med a vypracujte cesto. Ak máte kuchynský robot, použite ho, ale u nás sa vždy cesto pripravovalo ručne. Áno, nie som doma, som na návšteve v dome snov. Potom už cesto len vyvaľkajte, vykrojte z neho tvary, ktoré chcete. My sme dnes piekli domčeky. Potrite rozšľahaným vajíčkom a dajte piecť. Na 180 stupňov asi na 10 minút. Ak chcete, pokojne ich ozdobte, ale my ich zjeme hneď takéto čerstvé a voňavé. A Vianoce môžu prísť. Takéto medomničky budeme u nás piecť do Vianoc ešte aspoň 10 krát. A čo vy?